Keď sa jedného dňa prebudíte a ste úplne obyčajný černoch, poboskáte černošku vo flanelovej košeli, zakopnete od detský bicykel a prečítate si ranné noviny. A hoci to vyzerá ako úplne obyčajný deň, tak není. Pre jeden podstatný dôvod. Trolejboys vydáva svoj debutový album a v krajine zavládla panika. Žiadam vás, aby ste zachovali pokoj. Albumov je dostatok. No, to určite. Keď povedali, že sa ujde každému, tak sa netreba báť. Dvermi. Majú, že posledný kento kúsal! Mám pocit, že to bude pekná pičovina. Vy ste to už počuli? A čo vy? Už ste to počuli? Urobte tak, než bude neskoro. Trolejboys.com